Ja vás zdravím u ďalšieho videa. Dneska tu máme Maxa. Ideme si troška zajazdiť na snehu. Máme tu takých 20 cm snehu. Sice možno na videu to ani není vidno, ale ten sneh je taký zamrznutý, lebo bolo minus 15 v noci, že normálne môžeme chodiť po tom snehu zamrznutom. Ja sa vôbec ani neprepadávame, ani Max, ani ja. Možno mám takto stopy, hej. Pritom keby som spravil akože s nohou takto dieru, tak by som sa dostal aj na 20 cm. Hej. No, máme krásnu modrú oblohu. Pozrite sa na to. No, to je troška obložnosť, ale ináč je krásne. A my si ideme na tejto zamrznutej ploche snehovej troška pojazdiť. Uvidíme, ako na to pôjde, koľko vydrží baterka, lebo je ozaj minus 10. Takže som zvedavý, uvidíme, jak to pôjde. Parádne sa to jazdí. Normálne, ak by sme boli volade, kde je len taký poprašok snehu malý. Keď som si ozaj 20 centiakov. Keď sme boli jazdiť na tejto ploche cez leto, je taká trávnatá plocha, ale strašne hrbolatá, sa tu strašne jazdilo. A teraz to je úplne paráda proti letu, lebo ten sneh je úplne vyrovnaný, lebo tu riadne snežilo a fúkalo a mrzlo a proste urovnalo to. Je do mňa auto. Krásne to jazdí. Točky troška. Sa to neprepadáva. Máme riadny kolotoč. Normálne to vyhladili tú plochu. Spravili túto plochu. Asi tu spravili hladku. Uvidíme, koľko vydrží baterka. V tejto zime tie baterky moc nedržia, je minus 10 a viacej.
koľko si polietame. Máme síce ešte jednu náhradnú, takže si ju môžeme potom vymeniť. Krásne sa jazdí. Keď sa mi zdá, ako keby išlo akože pomalšie, ako by malo ísť normálne. Prečo? Na normálne okolnosti väčšinou chodí rýchlejšie, ten Max. Podľa mňa aj pomalé toto, pomalá rýchlosť. No ale keď je všetko studené, to možno aj to robí veľa. Kolečko spraviť kolom dokola. Spravili hladký povrch, tak už sa točí. To pôjde. Kolečkuje sa. Plocha. Ešte keby to bolo viacej aut, keby sme tu boli viacerí, by sa parádne jazdilo. Takže dúfam, že vám stačilo takéhoto snehového pojazdenia. Ak áno, zanechajte like, odber, zvonček. A my sa vidíme u ďalšieho takéhoto všelijakého videa zo všelijakých krajín, u všelijakého počasia, či cez leto, či cez zimu, na jar, na jeseň. Furt sme tu pre vás, takže čauko.